No, toto je slávny Bondov balkón. Je to Feldek. Myslíš, že toto je to fana? Neviem. Na to fanu ide veľká lanovka, takže to asi nie je ona. Leo je pri vás? Aj po jej? Hej. Obrovská. Ten kopec je obrovský. Tam. A na lyžiach stade sa z toho spustiť a vyskočiť. Bal by si sa alebo nebal? Nebal som sa. Na lyžiach, keby si bol úplne tam hore. No poďme. Ideme si robiť fotku. Ahoj rodinkáči, dnešný špeciálny vlog malého výletu do bondovského mesta Cortina. Tesne pred západom slnka a ideme na ďalšiu pozíciu, ktorá bola v filme, a nechajte sa prekvapiť, čo to bude. To ste fanúškovia Bonda, budete poznať toto miesto. Je to Bondovka číslo, ktorá, Ajko? 13 možno. 13? Máte 13. Natáčali v roku 1982, v hlavnej úlohe bol Roger Moore, samozrejme. a toto bola jedna asi z troch častí, z troch miest, kde natáčali. A tamto, kde je vežička, tak tam je ten balkón s izbou Bonda, kde vyšiel sa pozrieť na Cortinu a videl tento výhľad. A hore na kopci je Tofana, kde sa stretol s Luigim Ferrarom. Ale tu bol sneh, tadiaľ to prichádza Lotus Esprit Turbo, ale hotel Miramonti je v rekonštrukcii, je uzatvorený. Dúfame, že nás tadiaľ to nikto nevyhodí, aby sme mali aspoň malý výhľad. Ako mal Bond, je malý Bond, a keď ho zrekonštruujú, tak prídeme aj my sem. Ale o chvíľu bude tma, tak neviem, či sa nám podarí dostať aj na ďalšie miesta, kde som natáčal James Bond, len pre tvoje oči. No a toto je balkón Bondov. Tadiaľ to prišiel Lotus, zaparkoval. Vo dverách sa stretol s Luigim Ferrarom, prvýkrát, ale ešte sa nepoznali. Tento hotel má byť v rekonštrukcii, ale nevyzerá tak, že by to niečo robili. Kto je, toto vyzerá ako helipad. No a toto je slávny Bondov balkón. A Bond bol síce trochu vyššie, teraz sú tu stromy, ale asi mal takýto výhľad. Krásny výhľad. Ak budete mať cestu medzi Udine a Milánom, odbočka asi 170 km, taký malý odskok, sa nachádza Cortina d'Ampezzo.
A my ideme na ďalšie dve miesta ešte. Na námestie a možno, že aj na špeciálne miesto. Takže my už ideme preč. Hotel Miramonti. Stadiaľto nádherný výhľad. To nemôžem vám prezradiť našu povedanosť. Treba to vidieť. Krásny výhľad. Krásny výhľad. Anche perché da sola ci stavo io. Tu su je stop. Presne tu bola tu boli tie kvety. Leo, pozri, hasičské auto. Je hasičské auto. Nie ukradł zmysł. Co na popisie? No, ideme pozrieť ceny. No menej ako entrée v Saint-Tropez za 72 €. Čo? Mure? Murer. Kde je Mure? Aha.
nechytaj, lebo budeš mať triesky. No, videl som, ako Krista posmačala do auta. Čo? Videl som, ako Tíku. Krista posmačala do auta. Myslím, že stojí za dráhu. Lanovka hore je to Fana. Tam, kde je ten pásik, ide ten, ktorý ide do hory, to je to Fana. Myslím, že stojí za dráhu. Myslím, že stojí za dráhu. Myslím, že stojí za dráhu. Čo? Čo je toto? Ešte raz. Čo je toto? Stádio Olympia. Počkaj. Nie, tak sa nedá sa ísť. No. Počkaj, pozri.